to a special friend of ours and thank the people of Slovakia for giving us your boys in the National Hockey League and pay tribute to our good friend Pavel Dimitra. Chceme sa všetci poďakovať vám, ktorí ste si kúpili lístky a podporili túto charitatívnu akciu. A ešte, keby vám chcem niečo povedať, niečo, čo visí v ich šatni, do ktorej vchádzajú, do ktorej nie každý môže vstúpiť a nie každý má právo tam vojsť, tak keby vám chcem niečo povedať, to slova, ktoré majú napísať na šatni. They have a locker room there for us guys that we can still go skate once a week. And on the door we have a saying, which I'd like to read to you. Tak ešte raz. Raz za týždeň sa chodia, ešte tí starší hráči, ktorí už zase boli aktívne nehrajú, ale raz za týždeň sa stretávajú a chodia si spolu zahrať. A to, čo majú napísať na dverách, mám teraz tebe prečítať. Through these doors, past the shoulders of men. Men who bled, sweated, broke bones, tore muscles, and shed tears for the right to enter this room. Cez tieto dvere prechádzajú ramená ľudí alebo mužov, ktorí krvácali, ktorí sa potili, ktorí si zlomili svoje kosti, ktorí si otrali svoje svaly, ktorí ronili slzy za právo, aby mohli vojsť do tejto izby. They enter this room with pride, yet humble. For they know that all that they have, they owe to the game, and the game owes them nothing. Oni vchádzajú do tejto miestnosti s hrdosťou, ale skromne, s pokorou. Lebo vedia, že všetko, čo majú v živote, dlžia hokeju, tejto hre, a táto hra im nedlží nič. They know God will not look at them for their trophies, degrees, diplomas, but for their scars and for what they give back. Vedia, že Boh na nich nebude pozerať, a nebude sa pozerať na koľko vyhrali trofejí, koľko majú diplomov, koľko majú medaily, ale bude pozerať na to, koľko majú jazvy a to, čo, ako sa vložili pre hokej a to, čo dali tomu hokeju naspäť. They know you don't win, buy, or wish your way through these doors. You earn it. And when you do, you understand. It's a privilege. It's a privilege to play in the National Hockey League, but it's also a privilege to get to give back and thank people like the people of Slovakia for giving us your boys, and especially Pavel Dimitra. Títo muži vidia, že toto právo si nemôžete vyhrať, nemôžete si ho kúpiť, nemôžete si ho zaželať. Na to, aby ste prešli cez tieto dvere, musíte si to zaslúžiť. Musíte si to vymakať. Keď toto pochopíte, tak pochopíte, že to je privilegium hrať v NHL a vojsť do tejto miestnosti. Chceme sa poďakovať ešte raz všetkým ľuďom na Slovensku, ktorí nás krásne takto privítali a podporili túto akciu. Ďakujeme pekne. Ďakujem.